Dobrý deň, dámy a páni, vítajte na tlačovej konferencii strany Hlas sociálna demokracia. Dnes by sme radi pokomentovali aktuálnu politickú situáciu. Nech sa páči, pán predseda Peter Pellegrini. Dámy a páni, dnes to mala byť veľká chvíľa vládnej koalície, pretože po 4 mesiacoch nečinnosti vlády sme sa dnes mali dozvedieť, čo táto vláda po nekonečných škriepkach a nečinnosti a neschopnosti niečo urobiť, urobí pre ľudí žijúcich na Slovensku, aby dokázali zvládnuť túto enormne ťažkú ekonomickú situáciu a zvládnuť a zmierniť dopady, ktoré ich žiaľ ešte len čakajú v oveľa väčšej miere, akej sme toho svedkami dnes. Pripomínam, že na prijatie takýchto opatrení sme my ako Hlas vyzývali vládu už niekoľko mesiacov a vecne a pravdivo sme konštatovali, že na rozdiel od slovenskej vlády už dávno pred vojnovým konfliktom okolité štáty prijali radu opatrení, celý balík opatrení pre svojich občanov, aby tak zmiernili rast cien energií, zmiernili rast cien potravín alebo zamedzili rastu cien pohonných hmôt, ktoré naozaj atakujú rekordné úrovne, ktoré sme tu nemali veľa, veľa rokov dozadu. A pripomínam aj to, že minister Matovič už dávno pred niekoľkými mesiacmi avizoval svoju tlačovú konferenciu, na ktorej mal niečo predstaviť a túto posúval z týždňa na týždeň, z týždňa na týždeň, až prišla vojna a hneď na druhý deň vyhlásil, že občanom Slovenskej republiky nedá nič, pretože Vladimír Putin ukradol slovenským občanom 2 miliardy eur, alebo koľko to povedal. No a prešiel odvtedy mesiac a situácia sa opakuje nám ako cez kopirák, pretože tentokrát už samotný premiér Heger každý jeden výstup, keď sa ho pýtate, avizuje, že už na nasledujúci deň, alebo po sviatkoch, alebo pred sviatkami, alebo na pozajtra, alebo už neviem čo, aké stále slovo používa, oznamuje, že predstaví sumár opatrení konečne, ktorý príjme vláda, kde budú predstavené zásadné opatrenie na pomoc občanom Slovenskej republiky. Ešte raz pripomínam, najprv to malo byť pred veľkonočnými sviatkami, teraz to malo byť po veľkonočných sviatkoch a respektíve bezprostredne po nich. Dnes už je dávno po sviatkoch, dámy a páni, žiadneho predstavenia z vlády sme sa nedočkali. A je to úplne zjavné, pretože si stačí pozrieť spravodajstvo aj vaše z včerajšieho dňa, že vládna koalícia stále nie je dohodnutá na tom, ako ide pomôcť svojim vlastným občanom. Ja neviem, na čo my máme vládu a koho je táto vláda. Či je to vláda naozaj Slovenskej republiky a občanov Slovenskej republiky, alebo vláda, ktorá sa stará o všetko ostatné, len nie o to, čo sa má. To znamená o pokoj a dobrý život občanov Slovenskej republiky. Včera už sa tá situácia stala naozaj neudržateľnou, pretože vládu už po niekoľký raz konečne priamo vyzvala už aj pani prezidentka a žiadala, aby vláda konečne prišla s návrhom opatrení. Dokonca opozičné strany už takisto ďalšie predstavujú svoje návrhy a Za ľudí dokonca oznámilo, že ak už dnes nepríde k dohode, tak prestanú aj podporovať vládu. No a dnešná tlačová konferencia mala mať pôvodne úplne iný obsah. Mala byť práve o tom, aký úvod som použil. Mala byť o predstavení našich opatrení, ktoré sme na rozdiel od iných politických strán my aj reálne ako Hlas predložili do Národnej rady. Áno, bolo to už pred týždňom aj niečo, ale sme vás chceli informovať bližšie k rokovaniu Národnej rady, ale pozrite si zákony, ktoré Hlas predložil do Národnej rady. Je to balík opatrení, ktoré mali pomôcť na rozdiel od rozmýšľania vlády nielen tým ľuďom, ktorí sú v hmotnej núdzi, ale aj nezaopatreným deťom do vyššieho veku, ale mali sa týkať aj 1 600 000 ľudí pracujúcich v takej mzdovej úrovni, ktorá im umožňuje ešte odpočítavať si nezdaniteľnú časť. To znamená takí, ktorí naozaj nezarábajú nadštandardne a ktorí potrebujú pomoc od štátu. Sú tam ďalšie zákony, ktoré sa týkajú valorizácie odmien pre tých, ktorí sa starajú alebo asistujú ťažko postihnutým. Je tam zároveň garancia pre seniorov, že ak im vláda vyplatí predčasný dôchodok skôr, teraz v júni, aby v decembri dostali ten riadny, aby teda mali aj niečo navyše a nie len niečo o pár mesiacov skôr. O týchto všetkých zákonoch, o týchto návrhoch, ktoré Hlas veľmi konkrétne, tak ako to robí už od svojho vzniku, predložil do parlamentu, sme dnes chceli hovoriť. Žiaľ, ale musím skonštatovať, že vládna koalícia po x-tý krát zlyhala a rozhodla sa opäť na miesto chleba ponúknuť Slovensku hry. Nechutné hry so spravodlivosťou, za ktoré už 2 roky skrýva svoju totálnu neschopnosť riadiť tento štát. A namiesto predstavenia riešení, na ktoré už mesiace túžobne čakajú všetci ľudia na Slovensku, ponúkla nám dnes zase jedno predstavenie divadelné.
Dvorný denník pána špeciálneho prokurátora Lipšica dnes do poludnia oznámil, že bol zadržaný exminister vnútra Robert Kaliňák, že boli obvinení expremiér Robert Fico a ďalšie osoby a že obvinenie sa týkajú zosnovania a založenia zločineckej skupiny. A údajne aj zohrozenia daňového tajomstva, ktoré malo súvisieť minimálne s ex-prezidentom Kiskom. Chcem povedať veľmi jasne, že stanovisko Hlasu akejkoľvek politickej kauze s trestnoprávnym rozmerom je vždy rovnaké. A nebudeme ho meniť ani teraz. Ale je, a veľmi vážne znie, že orgány činné v trestnom konaní musia pôsobiť výlučne na základe zákona a o vine a nevine obvinených musia rozhodovať nezávislé súdy. A ak ktokoľvek porušil zákon, musí za to niesť spravodlivý trest, ale na druhej strane, pokiaľ nie je spravodlivo odsúdený a nie sú voči nemu dôkazy, musíme na každého hľadieť s prezumpciou neviny ako na človeka nevinného. A pripomínam, že keď sa týka nominantov vlády a predstaviteľov niektorých politických strán, ktorí čelia rôznym podozreniam, tak vláda, vrátane premiéra, ministra financií alebo ministra vnútra veľmi často spomína, ale hľaďme na nich ako na nevinných, pretože platí prezumpcia neviny. Hlas aj v tomto prípade sa bude na každého z aktérov tejto konkrétnej dnešnej kauzy pozerať ako na nevinných a uznávať prezumpciu neviny, pokiaľ nebudú na stole dôkazy alebo vyrieknutý spravodlivý trest. Ale to by sme urobili pri každom jednom, ešte raz opakujem, akomkoľvek trestnej veci, v ktorej figurujú nejaké osoby, ktoré stoja za politický komentár. Ale skúsme sa teraz pozrieť, či udalosti, ktoré predchádzajú tomu, čo sa aj dnes stalo, zodpovedajú tejto logike a týmto princípom, na ktorých Hlas stojí. Že ak došlo k spáchaniu nejakého trestného činu, tak orgány činné v trestnom konaní konajú výlučne na základe zákona, výlučne na základe dôkazov a že každý, ktorý je obvinený, má právo na spravodlivý súd a buď bude oslobodený, alebo bude spravodlivo potrestaný. Ja to musím povedať, pretože nahrávky tzv. Elitných vyšetrovateľov jasne ukázali, že ich práca, nie všetkých vyšetrovateľov na Slovensku, lebo máme obrovské množstvo poctivých a dobrých vyšetrovateľov, aj vyšetrovateľky, ale týchto elitných v úvodzovkách, dokázali, že ich práca nie je žiadnym objektívnym vyšetrovaním, ale skôr plnením politickej objednávky. A musím pripomenúť niektoré výroky z ich debaty na pracovisku. 8. júla 2021 vyšetrovateľ Magula. Úloha je spraviť Smer zločineckú skupinu a tak úplne zničiť opozíciu. 14. júl 2021 vyšetrovateľ Ďurka. Fica treba robiť, Kaliňáka, Pellegriniho. 16. júl 2021 vyšetrovateľ Čurila. Ešte je na úrade špeciálnej prokuratúry minister, lebo to rieši aj minister. A čuduj sa svete, dnes sú dvaja opoziční politici obvinení zo zosnovania a založenia zločineckej skupiny, tak ako to už v júli 2021 avizuje jeden z vyšetrovateľov a ukladá si to za úlohu spraviť z politickej strany zločineckú skupinu. Dámy a páni, je to jeden z takých tých, a nie som právnik, ale najgumenejších paragrafov, aký sa dá použiť, keď potrebujete niekoho obviniť, ale neviete mu možno úplne detailne preukázať porušenie zákona, tak poviete, že ide o zosnovanie zločineckej skupiny. A to má ešte aj ďalší iný efekt, že takýto trestný čin spadá pod úrad špeciálnej prokuratúry, samozrejme, lebo tam to chceli aj dostať. A teraz sa pozrime, ako v tejto veci, alebo predtým, alebo aj teraz reagujú vládni politici. Pán poslanec Šeliga sa už dnes ráno ponáhľal s tlačovou konferenciou, aby na nej odriekával, že polícia má voľné ruky a rozviazané a môže robiť, čo chce. A jedinou úlohou je nastolovanie spravodlivosti. A zároveň jeho stranická šéfka, to nezabúdajme, že stranickou šéfkou Juraja Šeligu je pani Remišová, tá na sociálnej sieti už vyzvala Roberta Fica, aby sa okamžite vzdal mandátu. Lenže pani Remišová je presne tá pani, ktorá začala svoju funkciu vicepremiérky tým slávnym pexesom, kde si namiesto symbolov, aké používajú deti, dala tváre politikov a označila to za pexeso politikov, ktorí majú skončiť v base a ktorých má NAKA zatknúť, a osoby ďalšie, ktoré si potom fixkou teatrálne vyškrtávala, že týchto sa už do basy podarilo dostať. To je tá pani, ktorá dneska na Facebooku vyzýva poslanca na vzdanie sa mandátu.
Pripomeniem výroky Igora Matoviča, ktorý už od začiatku svojho mandátu a do premiérskeho kresla nastúpil s vyhlásením a v parlamente to x-krát povedal, že my v opozícii máme len ticho šúchať nožičkami a čakať, kedy si po niekoho z opozície príde NAKA. V akomkoľvek civilizovanom štáte by toto bol škandál najhrubšieho zrna a takýto politik by sa musel zdekovať z politickej stoličky ešte skôr ako začal, pretože sa evidentne prihlásil k tomu, že sa vyhráža zneužitím orgánov činným v trestnom konaní na politický súboj. A dnes je zaujímavé, že táto predpoveď Igora Matoviča sa záhadne naplnila. A možno, že to až nie je taká náhoda a záhada, pretože vďaka vám, novinárom, sme sa dozvedeli už o dvoch zvláštnych stretnutiach. Najprv to bol policajný prezident Kovažík, ktorý s ministrom vnútra išli za vicepremiérom Matovičom na ministerstvo financií na tajné rokovanie. Ešte chvála Bohu, že ste ich vymákli s slabou výhovorkou, že išli riešiť financovanie polície. A teraz opäť vďaka médiám vyšlo najavo, že aj policajný prezident Hamran bol na stretnutí s vicepremiérom Matovičom na nejakom mieste, niekde úplne inde, ako je ministerstvo financií. A zároveň po tomto stretnutí sa zasa začali diať nejaké veci. Veľmi, veľmi podozrivé stretnutie. Pretože ak niekto teda opakovane rozpráva o konkrétnej politickej strane ako zločineckej skupine, tak je to už dlhšie obdobie práve Igor Matovič a práve Eduard Heger. A dnes, zaujímavé, že vyšiel v jednom z týždenníkov závažný článok o údajnej komunikácii policajného prezidenta, vtedajšieho, nebohého, už Milana Lučanského, s ministrom vnútra Mikulcom. A túto komunikáciu pán minister vnútra doteraz nepoprel. A ak by táto komunikácia bola autentická, tak je to priamy dôkaz toho, že v tomto štáte sa protiprávne minister vnútra oboznamoval s vyšetrovacími spismi a disponoval informáciami, ktoré v civilizovanej demokratickej krajine nemôže takéto informácie jeden minister vnútra mať. Nie, že sa ani len pýtať, nie ešte ich mať. Ak je teda NAKA, ako dnes tvrdia všetci koaliční poslanci, taká nezávislá a má rozviazané ruky, tak očakávame, že tak intenzívne a okamžite začne prešetrovať aj konanie ministra vnútra Mikulca, ktorý evidentne porušoval zákon a zneužíval právomoci verejného činiteľa, oboznamoval sa so vyšetrovacími spismi a informáciami z vyšetrovania, na ktoré nemal nárok. A vtedy to bude potom jeden meter na všetkých. Ale zdiaľ, v prípade podozrení týkajúcich sa Romana Mikulca sa nekoná. Naopak, časť vybraných tímov orgánov činných v trestnom konaní je extrémne pracovitá, pokiaľ ide o opozičné strany a opozičných predstaviteľov. A ak niekto hovorí o kauze Andreja Kisku, len pripomínam, že minulý týždeň bol pán Kiska obžalovaný a predvolaný na súd, keďže bude čeliť súdnemu konaniu za svoje skutky. A tam sa bude môcť očistiť a tam sa ukáže, či pánovi Kiskovi bolo len údajne ubližované únikom nejakých informácií, alebo tento človek naozaj páchal daňové podvody, za ktoré bol obžalovaný a za ktoré bude postavený aj pred súd. Ak to zhrniem, tak Hlas už počas niekoľkých odvolávaní ministra vnútra Mikulca upozorňoval na to, že čas polície a prokuratúry zdá sa nekoná nezávislo, ale naopak koná na politickú objednávku vládnej koalície, že koná na objednávku Igora Matoviča, ministra vnútra Mikulca a špeciálneho prokurátora Lipšica. Budeme preto veľmi pozorne, mimoriadne pozorne sledovať dôkazy, ktorými polícia chce podoprieť zadržanie parlamentnej opozície. Chcem veľmi jasne povedať aj na základe tohto všetkého, ako funguje spravodlivosť na Slovensku za posledné mesiace, ako sú zneužívané orgány činné v trestnom konaní alebo ich čas na politický súboj, ako sú využívaní rôzni univerzálni svedkovia, ktorí manipulujú svoje výpovede, ktorí za úplne minimálne tresty sú schopní narozprávať na hockoho hoci čo, tu nie je predstava, že na Slovensku naozaj máme spravodlivosť. Tu máme vážny problém so spravodlivosťou, pretože tu sa každý jeden nepohodlný, nielen politik, aj občan tejto krajiny, keď sa niekomu znepáči, dostať do väzby a nedaj Boh ešte aj keď je tá správna sudkyňa alebo sudca na stoličke právoplatne odsúdený minimálne na prvom stupni. A preto chcem povedať, že na základe tohto celého, ako to vnímame a čoho sme svedkami za posledné mesiace, v prípade, že do parlamentu príde návrh na vydanie pána poslanca Roberta Fica orgánom činným trestnom konaní do väzby, Hlas nezahlasuje za jeho vydanie,
pretože nemáme istotu, práve naopak sme presvedčení, že v tomto prípade nie je garantovaná spravodlivosť na Slovensku, ale môže ísť o ďalší z prípadov, ktorých sa už x potvrdilo v minulosti, ktoré naozaj preukážu možno aj nezákonnosť tohto konania. A budeme veľmi pozorne sledovať argumenty, akými nás budú chcieť orgány činné v trestnom konaní presvedčiť o tom, že takto máme spraviť. Na základe toho, čo sme videli za posledné roky v tejto krajine, že sa deje pod taktovkou Igora Matoviča a Daniela Lipšica, a na základe toho zatiaľ, aké máme informácie, hlas vydanie opozičného poslanca na väzbu nevydá. Nemyslím si, že je na to dôvod. A žiaľ, opäť sa vrátim k tomu, čím som začal. Načasovanie celej akcie dnes. Z môjho pohľadu je čistým mediálnym prekrytím neschopnosti vlády Eduarda Hegera pomôcť svojim občanom pri tomto extrémnom zdražovaní. Buď ide naozaj o obrovskú náhodu, ktorej ja sám sa neverím ani moji kolegovia, alebo ide naozaj ako postup z učebnice propagandy, kedy ak máte jeden problém, musíte okamžite ho prekryť nejakou inou väčšou kauzou. A dnes vám garantujem, že všetky správy, všetky médiá dnes aj zabudnú, že benzín stojí 2 eurá, že na Ukrajine sa zabíjajú ľudia a celý deň budeme hovoriť len o tom, že NAKA zautočila na Smer, že zadržala ex-ministra vnútra Kaliňáka a že možno sa pokúsi zavrieť do basy ešte aj predsedu strany Smer Roberta Fica. Myslím si, že tá druhá možnosť, to znamená propaganda a účelové prekrytie svojej neschopnosti takouto policajnou akciou, je správna. Som o tom presvedčený, poznajúc tých ľudí, ktorí nám tu dnes žiaľ vládnu. Táto vláda za 2 roky naozaj dobabrala, čo sa len dalo. Dobabrala pandémiu, nepomohla doteraz ľuďom nejakým spôsobom pri zdražovaní, porušila sociálne opatrenia bývalých vlád. A si myslíte, že zrazu máme veriť, že keď to pobabrala v každej jednej z týchto oblastí, že v tejto jednej, ktorý ona nazvala boj za spravodlivosť, alebo ja neviem, boj s korupciou, že v tejto bude úspešná, keď nevie byť úspešná ani v tých ďalších ostatných. Žiaľ, musím to povedať, a myslel som si, že sa toho na Slovensku nedožijeme v 21. storočí, a to sa titulujeme za demokratickú krajinu, ktorá je hrdým členom Európskej únie a hrdým členom Severoatlantickej aliancie. Ale dnes vicepremiérovi tejto krajiny, Igorovi Matovičovi a špeciálnemu prokurátorovi Danielovi Lipšicovi nejde o žiadnu spravodlivosť, ale žiaľ, ide o otvorenú túžbu pozatvárať opozičných politikov. Žiaľ, musím to takto povedať, pretože tie udalosti, ktoré sa tu dejú za posledné mesiace, tomu dávajú len a len za pravdu a hovorím to s plnou vážnosťou a musím to tak povedať, pretože nebudeme my si pred týmito vecami zatvárať oči, bez ohľadu na to, či sa nám niekto vyhráža alebo nevyhráža, že máme šúchať nohami a čakať, kedy po nás príde NAKA. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, Lenka Ježová, Tatry. Práve na tú poslednú vašu vetu nadviažem. Vy sa neobávate, že takýmto spôsobom budú vznesené obvinenia aj voči vám? V minulosti proti vám vypovedali kajúcnici, boli ste aj vy vypovedať na NAKE? Nebojím sa, pretože ak v tomto štáte má platiť spravodlivosť, tak by som sa báť nemal. Ak sa ale spustí takáto mašinéria, kde sa dohodne prokurátor, policajný vyšetrovateľ a konkrétny sudca, ktorý rád ľudí posiela do väzby, ja neviem, čo všetko je možné na Slovensku, ale strach nemám. To už by som nerobil túto prácu, ktorú robím a mňa títo páni, ktorí doteraz nič v živote nedosiahli a neukázali ani na ministerských postoch, že niečo dokážu, mňa oni nezastražia. Môžu tu vykrikovať a tárať si, čo chcú. Ja som žiadne trestné činy nepáchal, ja sa nemám prečo báť, že by po mňa mohla prísť NAKA, alebo aby im bolo vznesie obvinenie. Aj v tej veci, ktorú hovoríte, vystupujem ako svedok a na súde aj ako svedok budem vypovedať. Čiže neočakávate to ani, že by sa takéto niečo... No, neočakávam, ani vôbec na to sa nechystám, ani neočakávam. Ak by sa tak stalo, tak pôjde o ďalší útok, vyfabrikovaný útok na preferenčne najsilnejšiu politickú stranu a to si už potom myslím, že to už sa potom môžu začať učiť od našich predstaviteľov vyspelejšie diktátorské režimy sveta. Hovoríte teda o mediálnom prekrytí, že nemáte garancie, že naozaj je to tak, ako to tvrdí polícia. Napriek tomu, myslíte si, že by policajti do toho išli, keď sa bavíme sa tu už o Robertovi Ficovi, Robertovi Kaliňakovi, sú to už skutočne politické špičky, išli by do toho, pokiaľ by nemali nejaké solidné podklady? Pozrite sa. Ja som nie úplne presvedčený o týchto ľuďoch, že sú naozaj profesionáli, teraz myslím tých, ktorí sú za touto akciou, alebo tí, ktorí to riadia, hlavne Matovič a už u Mikulcovi vôbec nie. Pripomínam len, že rovnako konali
pomaly s policajným zásahom voči predsedovi strany Robertovi Ficovi, kedy ho odviedli alebo predviedli ho z plánovanej aktivity toho automobilového protestu po Bratislave so vznesením obvinenia. A o dva dní s veľkou hanbou museli oznámiť, že obvinenie bolo zrušené, lebo sa jednoducho nenašli žiadne dôkazy. Takže tu my veľmi nemáme na čom stavať, že by títo ľudia, keď niečo spravia, že majú na to aj reálne dôkazy, aj hodnoverné zdroje. Takže máme naozaj dôvodne opodstatnenie sa domnievať, že to skončí rovnako, že sa pustili zase do niečoho, lebo ich do toho niekto tlačil. Samozrejme, ak by na povrch vyprávali veci, ja neviem aké, tak ja hovorím a to stanovisko hlasu je jasné. My trváme, aby každý bol voči nemu konaný len na základe dôkazov, na základe zákona, aby boli dodržané procesy, aby mal každý právo na spravodlivý súd, dovtedy sa na neho pozeráme v rámci prezumpcie neviny za nevinného a ak niekto niečo spáchal, musí byť spravodlivo potrestaný, ak nie, musí byť aj spravodlivo zbavený tejto viny. To je náš jasný postoj. Ale to, keď to vnímate vo vzťahu k politickým predstaviteľom, trojnásobnému premiérovi a človeku, ktorý je nepohodlný pre vládnu koalíciu svojou politickou retorikou, tak ako my, tak tam už samozrejme nám svietia kontrolky a tu máme zatiaľ pochybnosti. Pretože ak by sme za dva roky nevideli žiadne pochybenia, ak by ústavný súd 12-krát nepovedal, že bolo ubližované ľuďom, že boli mnohí násilím ako keby priamo mučení v tých väzbách, len aby niečo povedali, tak možno by ten tón náš mohol byť iný. Ale v tomto prípade ja absolútne považujem toto za momentálne politický nástroj, ako sa postupne začať zbavovať opozície a mrazí ma zo slov, ktoré povedal pri nedávnom odvolávaní, už neviem ktorom, Igor Matovič a povedal, cvaknú vám zuby na prázdno, opozícia, ja spravím všetko preto, aby ste sa už nikdy nedostali k moci. A toto si myslím je jeden z kamienkov do tej jeho chorej, bláznivej mozaiky v jeho hlave. Dobrý deň, Martin Provočka, Televízia Markíza. Ešte nadviažem. Pán Fico sa tak vyjadril minulý týždeň, tuším, že on už necháva otvorené dvere, asi, aby mu radšej NAKA nespôsobila nejakú škodu, keď ho budú zadržiavať. Vy si tiež nechávate takto? Nie, ja sa poctivo zankínam, tak ako každý slušný občan, aby mi ten, kto nemá vojsť do domu, nevošiel a ani nemienim dvere nehať otvorené, ani nemám taštičku zbalenú, ani nič. Ja si myslím, že to vrchol ľadovca, ak by si už toto trúfli, pretože nič som nespáchal a nemám sa čoho obávať. A preto si ani nemienim dvere nejakým spôsobom otvárať, aj keď mohol by som teraz začať pôsobiť ako martýr, že už o to očakávam, lebo títo ľudia sú schopní všetkého. Keď tak spravia, tak sa potom s tým budeme vysporiadavať a budeme bojovať tak, ako sa v demokratickej krajine má, ale nepripúšťam túto možnosť, pretože nie je dôvod, aby mi niekto takýmto spôsobom sa snažil vstúpiť do bytlia. Ani ak niečo niekto odo mňa potrebuje ešte raz 20 rokov, to isté telefónne číslo, bydlisko vedia všetci, aj tí, čo nie sú na NAKA, lebo o tom si mohli prečítať. Stačí im zazvoniť a povedať, kedy mám kde prísť, niečo vypovedať, ak ich niečo zaujíma. Netreba robiť tieto teatrálne trápne gestá. Ale nemám ani vedomosť, ani dôvod, ani ma len nenapadá, v akej veci by to mohlo byť. Tie obvinenia sa týkajú rokov 2012 až 2018, podľa teda predbežne medializovaných informácií. To sú roky, kedy ste spolupracovali s Robertom Ficom. Vy ste si za ten čas nevšimli, že nejaké náznaky, ktoré by mohli viesť k tomuto obvineniu? Nikdy som takúto aktivitu ani pri stretnutiach s jedným, ani s druhým Robertom, či Kaliňákom, či Ficom, nespozoroval, ani nemám o nich vedomosť. A neviem, čo sa im síce kladie za vinu, ale ja som počas našej spolupráce nebol svedkom žiadneho konania, ktoré by sa mi ale len zdalo, aspoň z diaľky zdalo, ako možné porušenie nejakého zákona alebo nejaká nekalá činnosť. Ja som sa takýchto aktivít nezúčastnil a o nich som nikdy počas našej spolupráce nepočul a ani oni nič o takých veciach nehovorili, takže naozaj vôbec netuším, o čo tam v skutočnosti ide a čo to ide vyplávať na povrch. Či to bude zase nejaká gumená kauza, alebo skutočná, neviem. Boli ste v tejto kauze predvolaní vy, políciou? Nie, ani som nebol predvolaný, ani nejakým spôsobom sa ma to nedotklo, ani nikto ma v tejto veci nekontaktoval, ani zatiaľ, čo som čítal v médiách, sa nikde moje meno v tejto veci nevyskytlo, ani nejaké výpovedi, ktorá by bola unikla medzi novinárov, ale ani by sa nemala ako, pretože ja o takýchto aktivitách, alebo aj keď sú vykonštruované, alebo nie sú, nejakým spôsobom som vedomosť nemal, ani som sa ich nezúčastňoval. Nejaký iný členové hlasu? Nemyslím. Ani nemám vedomosť, že by to mohli byť nejaký iný členové hlasu. Čo sa týka toho prekrývania nejakej mediálnej agendy, informácie sú také, že na zajtra je zvolaná veľká tlačová konferencia vládna, kde sa predstavia nejaké podrobnejšie opatrenia, tak stále ste toho názoru, že nespotrebovali prekryť vládna koalícia
keď na zajtra majú veľkú tlačovku ohlásenú? Určite, lebo dnes mali to predstaviť. Bolo to povedané, že to bude dnes. Už urokovala vláda, včera bola koaličná rada. Už včera večer to nebolo, dnes to nebolo, po vláde to mali oznámiť, veď už vláda to mohla aj schváliť, ak jej záleží na občanoch. Lebo tí ľudia potrebujú pomoc každý jeden deň. To není odklad, že môžeme čakať. Tí ľudia potrebujú jesť, svietiť, kúriť a nakupovať potrebné veci každý jeden deň. Áno, som o tom presvedčený, pretože zajtra, ešte to idú len do zajtra vymyslieť zase. Máme informácie, že je tam samozrejme balík, je tam potom samozrejme balík možných zdrojov. Tu ale treba pripomenúť, že akékoľvek dane zavedú, tak tie sa vyberú až budúci rok. To nerieši túto situáciu, to len potom sanovanie budúceho roku. Čiže to je taká motanica, čo tu predvádzajú. Hlavne, že sa nám tu jeden deň chváli Igor Matovič s premiérom, že ako úžasne vyberajú DPH, že majú 360 miliónov navrch oproti tomu, čo plánovali. A na druhej strane meditujú, ako viete, kto s čím, čo vôbec idú konečne ľuďom predstaviť. Áno, je to ich neschopnosť. A toto im prišlo vhod, pretože dnech ich všetci necháte na pokoji a my ich nenecháme na pokoji. Ale väčšinou médiá samozrejme sa budú pýtať teraz len na toto veľké obvinenie, zatýkanie a čo ja viem, čo všetko. A trošku tak to, že ľudia nemajú pomaly čo jesť, to tak ako keby sa trošku zabudlo. Tak ako keď vypukla vojna, zrazu už ani COVID neexistoval. No tak dneska nebude existovať ani žiadna inflácia, ani žiadne zdražovanie. Dneska bude existovať len zatýkanie a obvinenie Roberta Fica a Roberta Kaliňáka. Viete si tipnúť, že ako to zamáva politickými prieskumami? Absolútne nie. Neviem, netuším. Ja len pevne verím, že sa... Pozrite. Podľa mňa sa to nemá takto robiť. A podľa mňa veci také staré a voči politicky exponovaným osobám sa majú prešetrovať štandardnou formou. Nie som si istý, či sa má robiť z toho teatro. A nie som úplne ani presvedčený, áno, aby som trošku odpovedal na vašu otázku, kto nakoniec môže z toho profitovať. Aby sa náhodou páni Lipšic a Matovič neprepočítali, ako idú očierniť a zasadiť veľkú dieru do loďky zvanej Smer, aby nakoniec ešte neurobili z tých ľudí väčších martírov, tak ako sa to stalo, keď ich teatrálne predvádzali a stiahli ich z plánovanej mierumilovnej demonstrácie automobilmi a trubením popri prezidentského palácu. Vtedy si myslím, že skôr pomohli strane ako sami sebe. Nech si dajú veľký pozor, aby sa im to nestalo aj teraz. Ale aj tým, ja im to aj želám, aby ich preferencie ešte išli dolu za túto neschopnosť a marazmus, čo tu stvárajú. A radšej nech rastú percentá politickým stranám, opozičným, ktoré nastavujú zrkadlo týmto neschopným amatérom. Viem, že strana Hlas sa nerada vyjadruje k nejakým povolebným koalíciám, predtým ako nepoznáme výsledky volieb, ale sama nejaká tá spolupráca Smeru a Hlasu je prirodzená. A v prípade, že by títo dvaja páni boli odsúdení, tak stále prichádza do úvahy nejaká spolupráca so Smerom? Alebo už by to bolo natoľko pošpinenie vášho koaličného partnera, že už by ste do toho nešli? Poprvé, neexistuje žiadna zatiaľ preferovaná koalícia. Žiadna. Po ďalšie, až voľby ukážu, či bude alebo nebude dopyt po takej alebo onakej koalícii. A tu naozaj zotrvám na našej pozícii, na hypotetické otázky, čo by bolo, keby bolo, budeme odpovedať, keď sa tieto veci stanú. Dovtedy jasne Hlas na úrovni predsedníctva vylúčil zo spolupráce. LSNS vylúčil zo spolupráce Olano ako najväčšie zlo slovenskej politiky. Pokiaľ nie je rozhodnutie politického orgánu o ďalších vylúčeniach, tak samozrejme nekomentujeme, ale môže sa samozrejme v priebehu dovolie by ešte veľa času, môže ešte predsedníctvo rozhodnúť o rôznych variantách, ale to naozaj dnes by sme na základe tejto akcie nechcem prijímať unáhlené závery. Počkajme, ako to všetko nakoniec dopadne, lebo viete, ako to tu chodí. Veľký cirkus a o 3 dní zrazu nič. Takže v tomto prípade ešte raz opakujem, Hlas na základe toho, čo tu predvádzajú niektoré vybrané zložky elitných vyšetrovateľov, sudcov a vybraných prokurátorov, nepodporí vydanie Roberta Fica na väzobné trestné stíhanie za také staré činy. Ho kľudne, tak ako každého bežného občana, môžu vyšetrovať aj na slobode, ak vôbec je dôvod a netreba teatrálne robiť tu nejaké návrhy na vznesenie do väzby. To si myslím je úplne zbytočné, čo by už ten človek asi tak teraz v týchto veciach robil. Ako zdá sa mi, že to je nadpráca a my ju podporovať nebudeme. Ďakujeme veľmi pekne, to bola posledná otázka. Pekný deň ešte prajeme. Dovidenia. Ďakujeme, všetko dobré.